zapečeme? Tak môžeme. Ale ešte počkaj, musím si ísť po batoh, lebo sú tam tablety. OK. A nemám ten batoh, to ten, asi ten. To je fest malý, to som si pomýlil, to je nikoho iného batoh. Počkaj, musím ho tu nájsť v tom domečku. Ja tu zatiaľ urobím salto. Hej, brácho, Dobre. chceš vidieť, ako urobím salto? Dobrý. Brácho, chceš to vidieť? Nepoď, ne. Už to mám. Jeden. Už Druhý. to mám. Povieš mi, čo to máš za baťoch? Ja som toto tu v škôlke, čo sme mali, ukradol som všetky Nintendo, všetky tablety a všetky mobily. Poď tu, brácho, kde si? Neviem, ja som sa bolelo nožka, kde si? Brácho, tu si. Ne. Kde seš, bracho? Utekaj, bereme bajk, nasadaj. Poď. Rýchlo. Tuc. Dám to do peknej černej farby. Počkaj, niečo mi cinklo na tablete. Tak neviem, kde ideme, tak kde zastavíme. Tu zastavíme, tak. Je tu nejaká súťaž, pozri sa. Poď sa pozrieť. Brácho. No, jasne, že idem. Tak počkaj. Aha. No, čo je? Tak som nechal som si jeden počítač a jeden tablet a všetky som miesto toho predal. Vieš, koľko mám budget? Mám 2000. Môžeme si za to kúpiť auto a prespať tam. Nie, ale brácho, mňa docela bolí chrbát. Tak poď, môžeme si prespať v aute, poď, ideme tam Aj kúpiť. teraz, ako ja musím stať. Bracho, keď chceš, už môžeš spať, ja ťa zoberiem na ruky. No, ale tu sú kupujú auta. Ty. Poď za mnou. Ja mám 2000. Poď. Tu, toto môže byť? Nasadaj. To je obrovské auto, že? Počkaj chvíľu. Ja neviem, kde mám zaparkovať. Prečo si na streche? Môžem pridať? Ideme tak rýchlo? Vôbec. Bracho, ja tam urám! Ja to ne. Ale nič sa tomu autu nestalo. Tu a... Toto zaparkujeme a tu môžeme prespať. No. Tak ja už idem spať, ja idem spať do kufru. Ja chcem. Ja idem spať dozadu. Ok, no tak. Tak, idem do kufru. Ja furt na tú strechu. Kamo, vieš čo? Ja budem spať na tej streche. Tak, spí, ale zajtra máme tu súťaž za 150 miliónov. Ale nemôžem ísť zase na tú strechu. Tak si lahni vedľa mňa. Pač. Brácho!
spať chcel. Bracho, Bežka, poď, zoberieme si. ale veď my si ju môžeme kúpiť, nezostali ešte peniaze. Tak počkaj, ja ti ich kúpim, tu je obchod s elektrickými kolúbeškami. Bracho, poď si kúpiť, ja ti zaplatím. Máme Ja som si... Bežku. Ja ju mám černú. Ja mám takú, nepriednu. Ja som si pridal rýchlo, skúkaj, aký som rýchly. Wow, ty si mega rýchly. Lebo ja som si kúpil vylepšenú. Ideme kolobečky dať do kufru. Tak ok. A bum, sú v kufri. Ja môžem teraz ja riadiť? Ale veď je ešte noc. Tak dobre, ja budem spať sem. Ja som to už tiež strčil do kufríku. Tak dobrú noc. Čo? Bracho! Volal ma niekto? Ja ťa volám, tvoj brat. No čo je, bracho? Teraz mi cinkol tablet, že keď ideme do tej šutáže, máme jeden hotel zadarmo. Že máme jeden hotel. Tak počkaj, ja odriadím, lebo ty tu nevieš, kde to je. Tu nie mám hotel. Uvnitř toho mesta. Napadlo. Dawaj, Brácho, čau, ja musím byť. Stretneme sa v tom hoteli, lele. To bola asi mačka, to je nič. Pomoc! Au, ja som celý. Ja nedokážem. Brácho, kde si? Brácho, rýchlo. Prečo ti zomrel? Ty si... Odžije. Tak rýchlo, bere ho na ruky a chce. Prečo sa to nezdvíháš? Bracho, čo robíš? Som ťa zobudzal. Si tu priehaný. To bola tá... mám boli. Dneska je tá súťaž. Za toto riadím ja. Ale ja som ťa zobudzal. Ja som na to auto dal svoj otik z prstu. Tak odtamkni ho. A táto nejde, to musím byť riadiť. Tak dobre, odomknem ti to. Ale ty nevieš, kde to je. Budeš mi hovoriť asi, že nie? Ale ty nevieš strany. Tá riadiš. Ty budeš riadiť. Teraz Okresám pýtam na tady- streche. Koho to zajímá? Tak sa nezlípeš. Brzdí, brácho! To som dal len tak. Hej! Ale ja to vieham. To auto je také veľké. Nebrzdi, sakra!
Neviem zabrzdiť. Ne, brácho, ne. Brzdi, please, ne, brzdi. OK, vystúpil som. Musíme si odparkovať auto. Toho musím dať na travu. Tak. Máme závod s koňami, tak asi idem po koňa. Ty si, choď po koňa. Ale na čo? Tak lebo ideme závod s koňami. OK, no. Lebo koľko jaké mám ja koňa. To je pekný koň. Ja budem jazdiť na tomto. Vieš čo? Čo je? Ja idem jazdiť na oslovy. Hej, čo keby proste ty si tam dojehal proste sám a potom proste vieš a potom Myslíš na tomto oslovy? Myslíš na tomto? 10 miliónov. Nie, počkaj, ja sa pozriem. Či 150 biliónov vyhrajeme, keď vyhráme ten OK, závod. tak ja si idem povedať Lovisí. možno. Tak lebo osel, lebo mám osla. Nemám si poplatať. Ale ja mám fakt osla. Ja viem, ale nemal som poplatať. Trápo. Brácho, ten môj osel sa nechce zastaviť, ja už som v kuchyni. V tej novej reštaurácii som v kuchyni, ja som sa tu zabugoval. Pomoc, brácho! Hej! A zajdem tam. Poveším tam rýchlosťou. Kde si, kamo? V kuchyni. Na kurčáku. Čo tu robí ten osel? Môj osel! Oslíku! Jej! Som na ňom. Som na oslíkovi. 50 biliónov, že? Ne, 150 biliónov. A koľko? To je veľmi veľa. Ne, počkaj, ja som to auto naše predal už. Tak čo keby sme si kúpili nové a ešte lepšie? Hej, ale mám konia za 1 000 000. Ja sa Jej, koľko ja mám modrého konia? Jej, hihi. Je to isté. Toto? Toto? Toto korvetu? Ne, to tu nechcem. Ja chcem také. Brácho, ja som našiel ešte lepšie auto. Nekúpime zlaté Bugatti? Počkaj, brácho, ja som našiel lepšie auto. Počkaj. Našiel som toto auto. Nie je to lepšie auto? OK. Môžem ja podvíjať trošku. Nemám koňa. Môžem ja riadiť. Ale ja som kúpil, to sú moje peniaze. Dobre, ale ja chcem, prosím. Ale dáš mi tvoju polku vyplaty. OK. Ale každý deň tvoju výplatu mi dáš. 20%. 90. Nie. Tak mi vrať auto. No ale 90 nie, 20. 30. Rovno. A teraz, aký kúpime barák? Počkaj, ja ho nájdem.
som si kýchal. Asi jediný dom, ktorý tu máme farmu. Farmu nie. Ale hovoria mi, že musíme mať farmu. Hej. Ale musíme mať farmu, tak farmu, okej? Kámo, však si kúpime si nejaký dom za Ale- miliardu. Ale ja tu píšem, ja som chcel kúpiť dom za miliardu, ale mne tu píše, prvé musíte kúpiť farmu, alebo potom dostanete. No tak, ja si idem môj dom. Čau. Tak čus. Kúpiť auto a idem si po svoj dom. Díky, bracho. Kúkaj, ako mám vilu. Nevracaj sa, mám lepšiu vilu než ty. Toto je také auto a toto som mojho druhého. Nie, poď, kúpim lepší barák. On toto. Na. Užívame týk. Voda. Tu mám takú, Nepustím, lebo ma opustí. skúsim sa tam baráku dostať pomocou tohoto proste toho. Bracho, ja ťa počujem, nedostane sa tu. Kde je ten brat? Brate, kde seš? Brate, sa do toho domu dostane. Tak. Toto zahodím. Okej. Pôjdem tu, tak. nevidím, mám dom, sakra. A urobím taký, som taký rebu. A kde je? Dokonca aj zlatý. A ty Brate, Čau, kamo. Ale jak to, že tu ty máš zlaté Bugatti so zlatým podsvietením? tak lebo si odišiel, mal som viac peniaze. A kúkaj, ako mám vilu. Vidím, pekná. Ešte aj kone tu mám tak, kde. Ja mám aj konia, poď sa pozrieť. Tu mám pár koní. Do tvojho domu? Čo? Akože ja som si robil srandy, že idem preč a ty taký bol na mňa. Toto som od teba akože fakt nečakal. Bracho, Ja som si znal zo svojho nového psa. Jakého som si kúpil psa. Je mega dobrý môj pes. Vidíš? Kúkaj. ja neviem, kde si. O 10 rokov později. No, brácho, tých už 10 rokov fakt ubehlo, kámo. Prečo máš takého istého psa ako ja? Nepamätáš, jak sme si ho kúpili, jak sme plánovali, že si kúpime takých istých. Aha, kúkaj, ja tu mám ešte konia. No, ten za chvíľu chcípne. Píp, píp,
I brakło mi takiego koło, bo super schopnościach, że to stało. Počkaj, musím psa, daj odložiť psov do nukaj. Okej, idziemy ja. Ja samochód tak nie odložił już. Pes tu schoď. Ahoj, uvidíme sa potom. Bracho, jedeme s helikopterou. Jedeme s helikopterou. Okej. Tak poď hore, rýchlo. Okej, idziemy. Bracho, Dawaj, dawaj. Rýchlo Ja hore musím- idziemy. Rýchlo. musím zamknúť. Tak, ideme Ja rýchlo. tam zatiaľ idem. Otvor Ja- to. Už som to otvoril. Rýchlo, ideme hore, dávaj. Áno. To je ten. Poď. Padol. Tak. Kamo, príď po mňa. Tu. Ja som za tebou. Tak je to tak, kde v továrni, tak kde v banke je to. Rýchlo do banky. Dávam. Kde to som? Tu, bránka, rýchlo. Bracho, mám silnú otázku. No. Vyskakujeme. Ešte, že máme Vyskakuje. tie schopnosti. Ešte, že máme to. Hej, kde sa mi stať? Bracho, ja si musím ísť zachraňovať, lebo ráta sa im niečo stalo, tak musím ísť zachraňovať, tak to musíš byť ty tu, tak čau. Čau, ideme na to. Idem do banky. Tak. Hej, netupám. Celého sveta. Čo tu robíš? Aha, idem ukradnúť do banky. Aha. Zapínam. No poď sem. Bum, bum, bum. Poď sem. Aha, nedostaneš ma. Sem, bum, bum. Bum, bum, bum. Bum, poď sem. Tak. Kde si? Tak, potem. Potem. Tam, kde si? Gdzie jestem? A i ma fakt, gdzie dzieje. Tam je, vidím ho z okna. Stav, bracho, kde si s tou dodávkou? Ja Čo máš, Cybertruck? OK, díky, utekáme. tak, tam, neviem, jak sa tam dostať. Idem za Vieš, kde je? Kde je ten lodej? Tu je. Si ho chytiť. Tak, nenápadne. Tak. Jupi, mám prachy. Utekám. Čos bus? Ja som zakúpal. Ale... Díky, kradním auto. Poď, To nie je moje ani auto, to je kradnuté. Ne, prečo zdávajú krídle? pomni. Rýchlo. Rýchlo. Pridávam moju fotku. Ale urobiť nebudeš, no? OK. No tak si poď, urobíme fotku. Ja som černý, panu. Ja som červeného nesom. Ale červený je môj brat. Viem to, lebo ja mám rád černého, lebo mám rád černý. Neukazuj mi, že voláš, lebo ti hovorím. Postáva sa. Za chvíľu musím končiť, Angel. OK. Tu máme fotku, poďme.
Tak čau, Spiderman, ja idem domov. Dobra. Poď Hej, brácho! sem, zabijem ťa, babička, poď sem. Hej, brácho! Čo je? Ty si mi povedal, že Angel musím končiť? Či áno? Aha, tak čus. Za chvíľu, Čau, brácho. za chvíľu. Tak, urobíme video a ideme domov. Dej sa mu Verity. Peťo je Verity. Kamo, Nechaj. poď Verity. No poď Verity. No poď. Bracho, mám Verityho. Dvaja, bum. Bracho, nechceli by sme už ukončiť tú Spidermanskú kariéru. Nechcel by si ukončiť tú Spidermanskú kariéru. Čus, Angel. OK, čus. Môj brácha už končí z YouTube, teda s Spiderman kariérou. Čím aj. Takže od teraz končím. Takže ľudia, toto bol koniec videa. Dúfam, že sa vám video veľmi páčilo. Nezabudnite dať like, odber a zvoneček a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak čus!